Máte na webe vysokú návštevnosť, no iba veľmi malá časť zákazníkov nakúpi, takže vaša miera konverzie je príliš nízka? Neviete si uchytiť zákazníka hneď po príchode a miera okamžitých odchodov je vysoká? Váš web nepodporuje psychológiu predaja, neviete sa predať, upútať zákazníka, dať mu dôvod nakúpiť a tak väčšina návštevníkov odchádza ku konkurencii? V tomto prípade ste tu správne a dnes sa to môže zmeniť. Kedysi, keď sme spúšťali prvý web, sme riešili iba návštevnosť. No po čase sme prišli na to, že je nám na nič 1000 ľudí denne na webe, keď nakúpi menej ako 1% z nich. Zistili sme, že návštevnosť treba riešiť potom, čo vytvoríme zo svojho webu profesionálneho obchodníka, ktorý skonvertuje viac návštevníkov na zákazníkov. Dovtedy je marketing vyhadzovanie peňazí. Čím viac predajných chýb máte na webe, čím horšie máte zostavenú štruktúru stránky a ponuku, čím nedôveryhodnejšie pôsobí váš web, čím horšie je navrhnutý dizajn, čím menej trikov a stratégií používate na podporu predaja, tým menej návštevníkov skonvertuje váš web na zákazníkov. Bohužiaľ, toto je chyba skoro každého jedného webu. Ak bude váš web zostavený podľa psychológie predaja, ak bude mať všetko to, čo potrebuje na podporu predaja, tým viac objednávok vám prinesie web bez toho, aby ste museli zvyšovať návštevnosť webu. Ako to urobiť? Presne na to sme si pre vás pripravili tento špeciálny balíček služieb. Vyhľadáme všetky chyby, vďaka ktorým prichádzate o zákazníkov, ktorí utekajú ku konkurencii. Navyše vám zostavíme presne na mieru špeciálnu predajnú stratégiu, ktorú využívajú len tí najlepší. Samozrejme, v balíčku nebudú chýbať aj ďalšie bonusové služby, ktoré vám pomôžu zvýšiť produktivitu webu. Kompletný rozpis služieb v tomto balíčku nájdete pod týmto videom.